Tak, a teraz si ukážeme, ako pracovať s plánovačom. Takže plánovač vlastne združuje všetky úlohy alebo úkony, ktoré sa majú vykonať. Ide o akýsi pripomienkovač. Aký je rozdiel medzi úlohami a úkonami? Úkony právnej služby sú taxatívne uvedené v vyhláške 6P5 2004 o odmene advokátov. Tieto sú presne uvedené, s ktorými úkonmi je spojená i odmena advokáta. Úlohy nie sú spojené s odmenou advokáta a ide o len akési pripomienky k banálnejším veciam, typu niečo spraviť, pozrieť, vykonať, zavolať a podobne. Medzi týmto plánovačom si môžeme aj filtrovať, prechádzať. Teraz máme zvolenú celú agendu. Môžeme si taktiež iba zvoliť, aby nám ukazovalo len agendu konaní. Tak. A teraz vidíme už len úkony a úlohy agendy konaní. Nevidíme inú agendu. Agenda konaní združuje spisy, ktoré sú vedené pre určité konania, či už obchodné, občianske, či už ide o veci deliktov správnych, alebo ide o správne súdnictvo. Ďalej si môžeme ukázať, teda vyfiltrovať len spisy inej agendy. Iná agenda je evidovaná len k úkonom právnej služby, ktoré sú, tak by sa dalo povedať, jednorázové. To znamená, ide o akési vypracovanie listín, zmluv, alebo ide o poradenstvo, ktoré nie je viazané ku konaniam. Už v rámci druhého filtra si dokážeme zvoliť v rámci inej agendy, aby nám ukazovalo úlohy alebo úkony. Tak ukážeme si len úkony právnej služby, do okolností evidujeme, teda v plánovači sa nám zobrazujú len úkony, ďalej môžeme si zvoliť, aby nám ukázal len úlohy. Čiže úlohy v inej agende neevidujeme. To isté samozrejme môžeme spraviť aj s agendou konaní. Zvolíme si agendu konaní a v nej už úlohy evidujeme. Jednu. Úkonov právnej služby evidujeme už oveľa viac. Vždy majte na pamäti, pokiaľ vyhľadávate v plánovači, aké máte konkrétne filtre nastavené. Čiže najlepšie je to zvoliť na celú agendu a i na úlohy alebo úkony. Prečo sú rozdielne tieto šípky? Teda tieto kruha, modré a žlté. Žlté znamená prejdi na spis inej agendy a modré znamená na prejdi spis agendy konaní. Stačí si na túto tlačítko kliknúť a prejdete automaticky ku konkrétnemu spisu, ku ktorému je daný úkon naplánovaný. Rozdiel teda je medzi úlohou ten, že môžete úlohu ukladať aj mimo spisu. Úkony ukladáte, už musíte najprv prejsť na jednotlivý spis agendy konaní alebo spisu inej agendy. Úlohu však môžete zadať bez viazania aj na spis. Napríklad ukážeme si novú úlohu, zadáme si, že si máme napáliť CD. Máme to spraviť 28. o 8:45. Novú úlohu uložíme a táto sa nám hneď už i tu zobrazila. Ako ju vidíme, boli sme o tom aj upovedomení. Čo môžeme ďalej robiť? Na čo sú tieto tri tlačítka? Prvé, červené X vymaže záznam. To znamená, že daný úkon zmaže, aby sa už nevykonal, teda tento sa nevykoná už z rôzneho dôvodu. Druhé tlačítko je zmeniť jednotlivý údaj. Takže klikneme si napríklad za nami zadanú úlohu. Zmeníme si ju tak, že nebudeme ju plniť 28., ale splníme si ju napríklad 31. Uložíme zmenu. A ako vidíme, je už i presunutá tuto. Ďalej môžeme ju označiť za vykonanú. Pri úlohe si to ale neukážeme, keďže túto ani neuvidíte plnohodnotne, ako sa pracuje s úlohami. Tuto stačí iba raz kliknúť a už všimnite, že úloha je označená ako za vykonaná. Ale pri úkonoch, v prípade, že si kliknete, že bolo úspešne dané, teda že označíte to za hotové, tak sa vám poskytne
možnosť vyplniť jednotlivé dáta. Máte možnosť si zvoliť, že či bolo konanie na ústavnom súde, ale nebolo, či bolo zníženie tarifnej odmeny, číslo spoločný úkon a tak ďalej. Uzavriete úkon a tento sa v plánovači bude už zobrazovať nižšie. Bude označený ako za hotový. Teraz si ešte ukážeme, ako keď uložíme úkon pri jednotlivom spise, ktorý už je trošku pokročilejší. Tu máme samozrejme zadané iné polia, keďže ide o iný typ. Majte na pamäti, že Lectis v prípade, že zadáte všetky požadované dáta, bude za vás rátať trvy konania. Samozrejme, že musíte zadávať tieto údaje presne a správne a potom sa ale vo finále dočkáte toho, že Lectis za vás spraví výstup so spočítaním všetkých trov, či už určený ku klientovi alebo na súd. Takže môžeme si tu zadať, že či sa zvýši na dvojnásobok jednotlivá odmena, či ide o spoločný úkon, koľko počet hodín trvalo pre konzultovanie, teda porada s klientom, či to bol úkon mimo sídla. Môžeme si ukázať, keď klikneme na úkon mimo sídla. Objavia sa nám nové možnosti. A to buď to si zvolíme, že sme šli autom, alebo ide o fixnú náhradu. Fixná náhrada pripada do úvahy, ak sme šli napríklad vlakom, máme určitý cestovný lístok, ktorý si chceme dať preplatiť. Čiže šli sme autom. Šli sme 50 km tam aj späť, čiže dohromady sme šli 50 km, spotrebovalo 8 litrov na 100 km, cena pohonnej hmoty bolo 1 euro na liter a počet polhodín bolo 4. Uzavrieme úkon. Všetky tieto dáta sa nám potom v spise objavia v záložke trvy konania. To si ukážeme ale inokedy. Zatiaľ toľko.